Švajčiarsko, vlastne švajčiarska mzda, švajčiarske ceny za potraviny, v Bielorusku bieloruská mzda, bieloruské tieto ceny za potraviny a na Slovensku bieloruské platy, ale švajčiarske ceny. Potraviny. Hej, takže áno, asi tak možno to nejako u nás vyzerá. Tento podcast vám prináša spoločnosť Zentiva. Dobrý deň, prajeme, moje meno je Tomáš Husovský, toto je moja kolegynka Lenka Kavarníková. Dobrý deň. A my vás vítame pri ďalšom našom podcaste Mediprávnik a dneska máme veľmi zaujímavú tému, legislatívny sumár. Október 2025 a prečo? Také suché leto sme mali a teraz na bomby. Áno, tak zaujímavé témy máme pred sebou, ktoré si v podstate povieme. Jednak zamerieme sa napríklad na navrhovanú novelu zákona o poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti. Zamerieme sa napríklad aj na novoprijatý, alebo v podstate účinný, od októbra účinný zákon o psychologickej činnosti. Tiež si povieme napríklad skrátka aj o novom usmernení, ktoré sa týka vlastne výkonov pod anestéziou u dospelých pacientov. A tiež si povieme aj o takej zaujímavej téme, ako je minimálna mzda a minimálne mzdové nároky pre rok 2026. Áno. Tí psychológovia, to je taký nekonečný príbeh. Tie zmeny nie a nie prijať, ale hlavne ten zákon ten predchádzajúci, ten to v podstate ten nič neriešil. Áno. Zostali tam nejaké také zbytky toho a vznikal taký obrovský chaos. Sami vieme, že máme klientov, psychológov a nevedeli, alebo kopec čiernych ovcí nám tu lietalo po Slovensku a nejak asi ten zákon, alebo cieľom toho je nejako to zosúladiť, že? Tak určite, hlavne vo vzťahu k tomu, že naozaj my musíme tých psychológov rozdeľovať, keď to poviem na také dve základné skupiny, a to sú psychológovia ako zdravotníckí pracovníci, ale psychológovia aj, ktorí to vykonávajú mimo zdravotníckeho povolania. Takže to bolo naozaj tým cieľom viac menej zaregulovať ich činnosť, tú vykonávanú mimo zdravotníckeho povolania, to znamená mimo rezort zdravotníctva. Samozrejme sú aj osobitné právne predpisy, ktoré upravujú osobitné skupiny psychológov, ale tých nechajme teraz nabok, ale naozaj bol prijatý teda nový zákon o psychologickej činnosti. My už sme sa v rámci tejto téme sme sa venovali aj v rámci takého osobitného nášho podcastu. Samozrejme budeme mať k tomu aj pripravujeme webinár, takže určite je to veľmi dobré, ak ste teda psychológom, no určite sa ku nám pridajte. Čo sa týka tej právnej úpravy, naozaj cieľom bolo viac menej ako keby vytvoriť teda tie jednotné pravidlá, preto hlavne kto môže byť označovaný za toho psychológa. Lebo cieľom bolo to, aby naozaj to označenie psychológ mal len naozaj taký človek alebo taká osoba, ktorá je odborne spôsobila presne pre výkon takéto činnosti, tej psychologickej činnosti. Čiže základom je práve to, že bol zaregulovaný v podstate ten pojem psychológ, v podstate ako keby taká zabezpečená ochrana toho profesijného označenia takejto osoby, ktorá chce byť teda psychológom a používať tento pojem. Stanovené základné podmienky, čo sa týka ako tých kvalifikačných predpokladov. To znamená, či už vlastne dôveryhodnosť, odborná spôsobilosť, bezúhonnosť a podobne. To sú také tie základné, ktoré v podstate viac menej korelujú s tým, ako je to upravené vo vzťahu k zdravotníckym pracovníkom. Taktiež boli napríklad zadefinované aj základné povinnosti tých psychológov, či už čo sa týka napríklad vedenia dokumentácie ohľadom vlastne tých stretnutí s tými klientmi, taktiež o povinnosti napríklad zverejňovanie ceníka a podobne. Hej, čiže to tiež tak ako keby viac menej tak súvisí aj s tým, ako je upravené psychologická činnosť ako v podstate ako zdravotná činnosť. Čiže odkedy to platí? Tak platí to od 1. októbra, ale treba sa pozrieť na to, že samozrejme je tam určité prechodné obdobie aj vo vzťahu napríklad práve k získaniu licencií, k registrácii v komore a podobne. Hej. Čiže aj na
to vlastne to bolo myslené v podstate, že naozaj aj samotná komora, pretože komora psychológov, ona bude združovať alebo v podstate viac menej ako keby držať takú tú ochrannú ruku nielen nad psychológmi ako zdravotníkmi, ale presne aj nad psychológmi ako čo vykonávajú vlastne mimo zdravotníckeho povolania. Áno, my sme tu mali taký problém, že obrovské množstvo reálne aj možných osôb, ktoré mohli podnikať ako psychológovia, nepodnikalo ako psychológovia, alebo teda podnikalo, ale tvárili sa, že nie sú psychológovia. Ano. Podnikali cez živnosť. A bolo to pre nich samozrejme istým spôsobom výhodnejšie. Tvárili sa, že to nie sú psychológovia, teda, že neposkytujú túto činnosť, že to nie je poskytovanie zdravotnej starostlivosti. S tým pádom nemuseli mať určité priestory ako ambulancia, alebo mali nejaký malý priestor, nemuseli viesť, alebo tvárili sa, že nemusia viesť zdravotnú dokumentáciu a tak ďalej a tak ďalej. Vznikali práve s týmto obrovské problémy. A tie osoby, ktoré všetko dodržiavali alebo dodržiavali tak, ako si mysleli, že to majú robiť, tak mali s tým obrovské náklady a ostatní ich ako keby tak trošku obchádzali. Takže cieľom zákona je v podstate nejako zjednotiť a nájsť nejakú aj pre všetkých, aby to bolo jednotné, aby tu neboli čierne ovce a aby to bolo bezpečné pre nás všetkých. No hlavne pre tých klientov samotných, lebo už aj oni, aby vedeli rozlišiť teda, že či je to naozaj tá zdravotná starostlivosť, nie je to zdravotná starostlivosť, tá psychologická činnosť, či už presne aj to, že potom napríklad na koho sa majú obrátiť, ak sú nespokojní a podobne. Hej. Čiže to je presne to takéto zachovanie tej bezpečnosti, hlavne vo vzťahu k tým klientom. Dobre. Viac si asi povieme na našom webinári, áno, že určite. V novembri jeden veľký webinár ohľadne tejto témy. Áno. Takže všetky vás aj srdečne pozývame. No a potom máme ďalšiu časť, ktorá sa týka, to je vlastne zastupovanie ambulancií lekárov. Áno, presne tak. Aktuálne je v rámci Národnej rady predložený návrh zákona a návrh novely zákona o poskytovateľoch, ktorých sa má presne venovať úprave podmienok pre zastupovanie ambulancií. V podstate doteraz to bolo tak, alebo teraz to aj stále aktuálne je tak nastavené, že keď ambulancia, alebo teda napríklad lekár, či už je na dovolenke, na PNK a podobne, tak musí si zabezpečiť vlastne tú zastupujúcu ambulanciu. Toto bolo. Áno. Nebolo však stanovené, že či to musí byť ambulancia v rámci jeho okresu, v ktorej má tiež ambulanciu, alebo či to môže byť proste aj mimo. A práve tým, že nebolo stanovené takáto podmienka, tak veľakrát sa stávalo to, že ako zastupujúcu ambulanciu si vybral lekár napríklad. Svidník. Presne tak. Hej. Čiže tým pádom sa tá zdravotná starostlivosť stala nedostupnou pre tých pacientov, hej, v tom čase, keď bol ten lekár či už PN alebo na dovolenke. A to je práve cieľom návrhu novely zákona o poskytovateľoch, že má byť tam stanovené, že práve tí všeobecní lekári, pediatri, zubári, gynekológovia si musia vybrať ako zastupujúcu ambulanciu, ktorá je v ich okrese. To znamená, musia byť v tom istom okrese. Ale je tam aj nejaká výnimka. Je tam aj výnimka. Je to v podstate z dôvodov hodných osobitného zreteľa, že nebolo možné zabezpečiť takúto ambulanciu v rámci toho daného okresu. Tak v tom prípade napríklad ja môžem mať ambulanciu na okraji toho okresu. Áno. A pritom môj známy je 500 metrov ďalej v inom okrese, tak áno, možno, že je výhodnejšie, aby to nebolo. Áno, presne tak. Podľa mňa môže byť akceptované aj toto asi ako ten dôvod hodný osobitného zreteľa, len tým, že presne toto nie je vymedzené nejako bližšie v rámci toho návrhu novely. Nechceli to úplne vyblokovať. Áno, presne tak. Môže to možno ponúkať predsa len nejaké akože také špekulatívne postupy pri tých lekároch, pretože naozaj môže sa stať podľa môjho názoru to, že ten lekár povie, že no ale tak nemohol som nikde inde niekoho zohnať, no ako to bude dokazovať, aj dajme tomu samosprávny kraj, keď to bude kontrolovať. Treba to nejakým spôsobom zdôvodňovať, ale ja asi blbosť, aby som ja z Bratislavy si dával zastupovanie niekde na východe. A tak určite, hlavne vo vzťahu k pacientom, lebo tak fakt stane sa pacientovi, že potrebuje poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť a naozaj, keď príde do tej ambulancie a uvidí na dverách
že ho zastupuje nejaký poskytovateľ úplne v inom okrese, niekoľko presne 200 kilometrov napríklad mimo tejto ambulancie, tak to nie je pre ňoho reálne. Tak. Táto úprava by mala byť prijatá od 1. januára 2026, ale tak uvidíme ešte vlastne akým spôsobom, alebo teda v podstate akej konečnej forme to bude prijaté a teda či to bude vôbec prijaté. Ale myslím si, že z pohľadu tých pacientov by to bolo lepšie. Už je to možno otázne z pohľadu tých poskytovateľov naozaj z dôvodu toho, že niekedy v tých okresoch možno je ťažké naozaj zohnať tú zastupujúcu ambulanciu. Dobre, poďme ďalej. Čo tam máme? Tak máme tam nové odborné usmernenie, ktoré upravuje postupy pri predoperačných vyšetreniach v anestézii. Ak teda výkony majú byť realizované v anestézii, a to je u dospelých pacientov. My sme už mali takéto odborné usmernenie jedno, ale toto nové ako keby precizuje tie podmienky aj tie vzťahy medzi jednotlivými lekármi, či už presne tým indikujúcim lekárom, ktorým je napríklad lekár špecialista, on odporúči nejaký výkon, ktorý sa má realizovať v anestézii, potom medzi lekárom všeobecným, ktorý má vykonať ako keby také tie predoperačné vyšetrenia k tomu pacientovi, ale aj vo vzťahu napríklad k nejakým skupine špecialistov, lekárov, ktorí riešia ako keby nejaké konziliárne vyšetrenia, to znamená ako keby nejaké ešte doplňujúce tie vyšetrenia a potom samozrejme ešte vzťah ku samotnému anesteziologovi, ktorý viac menej ako keby takým tým posledným krokom vo vzťahu k tomu, aby sa mal vykonať ten výkon v anestézii. Takže naozaj stanovujú sa tam v podstate každému tie jeho povinnosti, ktoré má v tomto procese. Napríklad sa aktualizuje aj taká klasifikácia tých pacientov podľa vlastne Americkej asociácie anesteziologov. Oni vytvorili 6 kategórií tých pacientov podľa toho, v akom stave sú a ohľadom na to napríklad sa aj určuje dĺžka platnosti tých predoperačných vyšetrení a podobne. Hej? Čiže tak je to celkom taká komplexná vec, ale ide o odborné usmernenie. Takže jeho právna záväznosť je taká, aká je. Vieme, že to nie je všeobecne záväzný právny predpis, ale myslím si, že z toho odborného hľadiska poskytuje vlastne taký ten dobrý základ pre to, ako majú fungovať tie vzťahy pri takýchto vyšetreniach. Áno, my o záväznosti takýchto odborných usmernení vieme, pokiaľ je to najmä v zmluve s poisťovňou, tak to treba dodržiavať, potom nedostanem preplatené. Áno, presne, tak to už je otázne zase tam, či tie ustanovenia v takýchto zmluvách sú zákonné alebo nie, to už sme aj niekoľkokrát rozoberali, ale ťažko komunikovať so zdravotnými poisťovňami a to sami vieme. Áno. Z našej praxe. Dobre, máme tam potom novelu alebo zmeny súvisiace so mzdami. Čo to je? Každý rok sa aktualizujú v podstate výšky tých minimálnej mzdy a minimálnych mzdových nárokov, ktoré v podstate určujú to, ako má byť ohodnocovaný ten zamestnanec pri výkone svojej práce a s ohľadom na to napríklad do akého stupňa náročnosti patrí jeho práca. Čiže naozaj sú stanovené minimálne mzdové nároky, to znamená pre tie stupne náročnosti máme tých stupňov náročnosti, myslím, že je ich 5 a v závislosti od toho potom sú odstupňované aj tie minimálne mzdové nároky, to znamená minimálna mzda, ktorú musí dosiahnuť ten zamestnanec vo vzťahu k takémuto stupňu náročnosti práce. Áno. Čiže to je dôležité aj práve pre našich poslucháčov v zmysle toho, keď sú zdravotníckym zariadením, ambulanciou, lekárňou, zamestnávajú zamestnancov, tak musia myslieť na to, že naozaj pokiaľ tam mzda toho daného zamestnanca nespĺňa takéto minimálne mzdové nároky, tak ju musia upraviť práve pre ten rok napríklad 2026, ako teraz boli stanovené nové hodnoty. Naozaj sa to aktualizuje každý rok. Odvíja sa to od toho v podstate aj ako sa odvíja náš vývoj ako nášho hospodárstva. Teda dobré. Úplne super.
A to som dneska videla taký vtip na Facebooku, že v podstate bolo napísané, že vlastne švajčiarska mzda, švajčiarske ceny za potraviny, v bieloruská mzda, bieloruské tieto ceny za potraviny a na Slovensku bieloruské platy, ale švajčiarske ceny. Potraviny. Hej, takže áno, asi tak možno to nejako u nás vyzerá. Však to všetci vieme, máme s tým tiež sa nás to vlastne dotýka. Ale no áno, presne tak. Máme ešte tam niečo? Myslím si, že nie. Október bol zaujímavý, čo sa týka akože tých zmien. Ono niektoré už presahovali aj napríklad v septembri a tak, ale naozaj vždy sa snažíme prinášať tie aktuálne informácie, čo sa týka tých legislatívnych noviniek, takže určite každý mesiac prinášame legislatívny sumár, takže určite sledujte potom s nami. Dobre, tak Lenka, ďakujem. Ďakujeme aj vám, že nás sledujete. Kliknite si v podstate na odber našich podcastov, webinárov, kanálov, aby ste boli v obraze, čo sa deje. Sme kancelária, ktorá sa venuje medicínskym témam, medicínskemu právu, zastupujeme vás. Takže ďakujeme pekne a vidíme sa pri ďalšom podcaste alebo webinári. Áno, presne tak. Ďakujem ešte raz. Dovidenia. Tento podcast vám priniesla spoločnosť Zentiva.